Chceš nám niečo povedať? Ja ešte od znova chcem nahrať ten úvod. Naša izba, no nie, boh vie čo, dali sme si vymeniť aj obliečky, lebo... Víš, dobre, že som ťa sem zobrala, si ani nevedel, že to tu je. Originál indické. Dúfam, že to nebol nejaký oný zlodej, lebo oni tak zvyknú. Že tu je invázia slepých. Tam niektorí blogeri naši slovenskí aj zahraniční dosť často boli hore na bazéne. Ale to vedľa, to je Face, to je náš hotel. Fuj, mne trpnú ústa, možno zomrem. Ale dobre, lebo už som sa potil. Ale paráda, veľmi pekné to tu je, asi najkrajšie, čo som zažila. Vítajte v Kuala Lumpur. Alebo Kuala Lumpur. No to je jedno, proste vítajte v Malajzii. Spolu si pozrieme tie najzaujímavejšie miesta, ostrovy, pláže a tiež nejaké pamiatky. A iné zaujímavosti, tak poďte s nami. Sledujte a poďme teraz na začiatok. Dobre, dáme si takýto vstup do videa. Teraz sme na takom balkóne, v našom prvom hoteli. Tento hotel máme iba na jednu noc. To sme si zobrali, aby sme si oddychli, lebo po cestovaní, veď to poznáte, jet lag. A hlavne nech si človek má kde nohy vystrieť, troška sa vyspať. My sa nachádzame teda v Kuala Lumpur a sme pri obchodnom centre City Central, ktorý môžete vidieť za mnou. Boli sme si tam aj nakúpiť, aj sa najesť. Naša izba, no nie, boh vie čo, dali sme si vymeniť aj obliečky, lebo boli také zažltnuté fľaky na nich a ja neviem, ako za 20 € na noc izba, no čo chcete. Ale tak pekný tento balkónik tu, taký celkom príjemný na relax a tam vzadu je ešte dokonca aj fitko, tu si pôjdeme tiež pozrieť. Ideme sa troška prejsť, aj keď sme unavení, ja som pospal dáku hodinku. Ja nie. Sašenke sa nedalo, lebo počula všetky tie zvuky susedov tam, ktorí búchali a ešte tam upratovali izby a neviem čo, tak to bolo také, no. Tak uvidíme, ako si pospíme v noci. Ale ja vám ukážem niečo, čo si ani ty nevšimol. Poďte za mnou. Krásny výhľad na najvyššiu budovu. Tak. Najvyššia budova v Malajzii a druhá najvyššia budova na svete, Merdeka 118. Ešte stále nie je otvorená, ale pôjdeme pozrieť iné pekné budovy. A hlavne zajtra už konečne parádny hotel, 5-hviezdičkový, postavený minulý rok, tak si to s nami pozrite, s bazénom na streche, s výhľadom na mesto a bude to topka naozaj. Tak konečne luxus, sledujte nás. Sledujte nás, čaute. Si poskáčete, pohľadajte sa a pozrieme toto fitko. Bude len také niečo jednoduché. Ale dobre, tu je teplo. A je tu aj klíma, trebalo zapnúť. Ale celkom nové stroje, akože toto je nové. Aj lavička, jednoručky, Klíma. bicykel, ako fajn. No ten výhľad ako na nejakú strechu tu. Sašenka povedala, že mám natáčať, tak to idem ponatáčať tu, že to je pekné prostredie. Vlášky, všetko mám natáčať. Ja, ale tamto sa pôjdeme najesť, tam Číňania robia v takých keramických dózach jedlo. Celkom zaujímavé to vyzeralo. Máme červenú. Pôjdeme najskôr pozrieť ten čínsky temple, čínsky chrám. A veľa slepcov tu vidím, už 3. slepca. Ja 5. Tak neviem, asi mali niekde stretnutie. Samé sochy. Čo nám k tomu povieš? No to potom zvlášť natočím. Tianho Temple, výrazný čínsky chrám, nachádzajúci sa na vrcholu Robson Heights, Kuala Lumpur. To je zrejme morská bohyňa Mazu, alebo aj nebeská matka. Je to buddhistický kláštor. V ktorom sa postavil? 1987, otvorený bol 1989. Dobre. Ako sa volá? Tianho Temple.
Teán. Tam. No. Dobre. Čiže ideme sa pozrieť do chrámu Teán Hou. Hou Tempel. Tak. Teán Hou Tempel, ktorý patrí medzi najnovšie, bol postavený v roku 87, otvorený prvýkrát v roku 89. Kto ho postavil? Malazijskí mnísi. No, Číňania. Číňania. Ale boli mnísi. Asi to neboli nič, neviem. Dobre, tak nie. A je to jeden z najväčších chrámov v juhovýchodnej Ázii, čínskych. Tento chrám má 6 poschodí. 6 poschodí, áno. A chrám je populárny aj ako miesto svadobných fotografií alebo nejakých ceremónií. Pekné to je. Aha, tuto sa hrajú. Tam aký pekný parčík so sochami. A vidíš, že čínsky rok 2025, rok hada. Troch chrámu, veľmi pekné to je. Lampióny čínske. Ideme si pozrieť výhľad. Chceš nám niečo povedať? Hej, ešte od znova chcem nahrať ten úvod. Ale netreba to dávať. Je to dobré. Pomodlia. Pekné to je. Hore ten strop si pozri. Wow. Dá sa ísť aj na poschodie, na takéto vežičky, skade je ešte krajší výhľad. A výhľad aj na mesto. Na fotiacu Sašenku. No, sme na najvyššom mieste chrámu. Veľmi pekné. A v pozadí Merdeka. Pozadí je Merdeka, 118. Dobre, pekné. Nám sa páči. Drak. A vlastne ku každému horoskopu máte aj napísané, že čo znamená napríklad kôň, milý, priateľský, múdry, disciplinovaný a tak ďalej. Máš svoju kamarátku z Miu. Aj opice. Tá bola s nami aj v Poľsku. Peso. A švinka. A táto zadná záhradka veľmi pekná. Kaskádovité vodopády. A vlastne u každej rastlinke je nápis, aká to je. A takto nám tam kýva. Všetko rastlinky. Veľmi pekné to tu je. Názov tohto je čínska rastlinná záhrada. Čínska rastlinná záhrada, áno. Tieto kaskádovité vodopády. Herb Garden. V 2018. No veľmi pekné. Tu naša starka by sa tu kochala, by pozerala. Ona má tiež takú záhradu. No takúto zrovna nie, ale tiež sa to už podobá na botanickú záhradu. To je hinduistický chrám Kalamanda Pam. No zrejme tam bude aj obrat, lebo sú tu papuče vonku. A pred nami Merdeka. To je ďalší chrám. A znova z neho počuť. Zrejme majú nejaký obrad. Ale toto je Krishna, Sri Krishna. Pekné, že? Víš, dobre, že som ťa sem zobrala, si ani nevedel, že to tu je. Áno, keď ty si veliteľ, tak vedíš. A tuto idú sa nájsť ináč, asi zadarmo. To vyzerá tak, že? Wow, aha, veľmi pekné.
Aké kone, aha. To sú kone na betóne. Oh, please, one chocolate panipuri. Yes, everything. Watermelon, mango, orange, Watermelon. watermelon juice, and one. One. How much? This one 10 ringgit, Yes, juice. juice 7 ringgit. Strawberry jelly. I like sweet. Okay. Most sweet. Very nice. Original Indian one. Original also have yogurt pani puri, cheese pani puri. From that I gonna be much energy. Chocolate rice. Poďme ako ti chutí. Originál indické. A niekto si to aj celé asi hodí do úst. Dobre? Chutí, hej? Kohút beha normálne po ulici. Večera. Čo tu robí? Ten ušiel asi. Wow, watermelon, thank you. No, aj takto vyzerá Kuala Lumpur tiež. Monorail. No kde sme? Ja neviem. Nevieš? Kuala Lumpur. Joj, ale to viem, ale toto čo je? To je nejaký prechod, nejaký market. Tu blízko už sme Merdeka Square. Si pôjdeme pozrieť. Máme večer, tak uvidíme, ako to bude osvetlené. Malo by to byť pekné. Ponožky. Aha, Labubu. To pozná. Rôzna bižutéria, teda hlavne bižutéria, to je v týchto stánkoch. Tuto máme Central Market. Labubu za 29 ringgitov. Co Central Market sa človek ešte aj stratí. Je size XL, XXL a popri tom je to malé. Pozri tuto hore. Si videla? Stoličky polešané. Keď sa vidím v zrkadle, som so sebou spokojný. To stačí, bo ma zatknú. Taký mix nemajú? Nemajú. Majú len. Čiže v Central Markete máme aj takéto reštaurácie. Je tu toho dosť na výber. Ceny sa tu pohybujú od 2 eur až po nejaké 4-5 podľa toho, čo si vyberiete. Musím povedať, že v tejto Malajzii sú celkovo tie vône také výrazné, také ostré. Mne osobne to vadí. Mne to skôr smrdí ako vonia. A nejedná sa len o jedlo, ale všeobecne aj napríklad, keď vojdete do miestnosti, do domu alebo kde, tak proste vonia to inak, aj tí ľudia voňajú inak, aj to jedlo vonia úplne inak. Tak ostro, korenisto. Ale veď príďte si to sami vyskúšať. Raduško si dáva nasi lemak. Aj za tento, chceme tento chicken. So this original one. This one? Náš dobrodruh s
skúša. Čo to je? Nasi lemak, je to v podstate národné jedlo. Toto je originál nasi lemak, ktorý stál 10 ringgitov, čo je sú vlastne 2 eurička. Máte rôzne variácie aj s hovedzím, napríklad s kuracím stehnom, ja neviem s čím ešte možným, chicken, fish, hej. Ale chcel som si dať tento originál ako prvý a s hovedzím už nemali, tak mi to aj dobre padlo. Tak dobrú chuť. Ochutnaj a povedz nám, Rýža. čo na to hovoríš. Rýža je vlastne kokosová rýža, no. Doplním. A je to celé na banánovom liste vlastne. To sú tie ančovičky však. A čili. Hvorka. Dobre to je. Dragon fruit. Dáme si troška ešte pred spaním. Za 6 ringgitov. Tak, Plná dozička. tak, pál. Z druhej strany, to sme videli. Nevideli, ale prečo sa priríti? Potom tanka. Ale tieto budovy. Tam je Merdeka 118, len to nevidno poriadne. No poďme, či ťa to udrží. Vydržalo a BUM! Celá konštrukcia. Už prichádzame do Merdeka Square. Takto večer je to veľmi pekné. Ale čo som videl videjka z YouTube cez deň, tak to nebolo to bohvie čo. Sú tie malby po stenách, veľmi pekné umelecké diela. Dobre, ideme na monorail, tentokrát zelená linka. Z letiska sme išli červenou linkou, ale je to viac tých liniek. Je to aj intuitívne dosť, takže sa nestratíte. Táto linka nastála na 5 zastávok. 1 euro vlastne bola aj z letiska, tá bola za 10 eur, ale sa mi zdá, že to bola iná spoločnosť. Toto sú tie mestské linky metra. A ideme v podstate... To bolo iné. To bolo skôr také ako naše vlaky. Tak to nám A vybehol toto von. je také metro. Dúfam, že to nebol nejaký oný zlodej, lebo oni tak zvyknú. To zavreté. Je to zavreté, ale ja nemám nič v podstate vo vreckách, všetko máme vpredu, takto vpredu batol. Taký zlodej, čo si mal aj zavrieť batoh, hej? Keď ju ukradol. No tak, Kuala Lumpur, no mesto samých kontrastov, vidíme tu aj nové budovy, luxusné veci a na druhej strane aj staré, ošarpané, také ako keby bytovky alebo domy, no. Merdeka tam, no. Takto sme včera išli pešo sa prejsť. Tuto v Malajzii, to natočíme iba pre mamku, že tu je invázia slepých. Ja neviem, či to je z toho smogu, alebo prečo, ale proste toľko slepých, čo som videla tu za deň a pol, tak som celý život na Slovensku ani nikde v okolí nevidela. Súhlasíš? Súhlasím, ale môže to byť aj pre YouTube, nemusí to byť len pre mamku. V podstate ide o to, že naozaj strašne veľa slepých ľudí tu je, ale zase majú to celkom aj vychytané, že im tu pomáhajú ľudia aj na každom kroku nejaký sekuriťák. A všade majú tieto na chodníku tie pre slepcov, neviem ako sa to volá, ale proste u nás veď to nikde není, hej, také, ale tu je úplne všade, na každom jednom chodníku, že idú podľa toho. Ale aj tak to musia mať zaujímavé, no také rušné mesto. A musia sa popasovať s tým, že... Tu všade eskalátory. No, a tieto veci ostatné. Tam je hotel Grand Millennium, som bol v Abu Dhabi ubytovaný.
vzadu dvojičky. Merdeka. A nejaký obchodiak. Tu je dosť ľudí, stade ide von, ale tuto najviac ľudí ide, tak poďme pozrieť čo. Hladný tu nebudete, na každom kroku niečo dobré varia. Toto je to, autobusy na túr, na mestskú túr. Aha, tu je tento maskot taký. Hello. Kazala do kamery. Máme ešte čas, kým pôjdeme do ďalšieho hotela na checking. Tak som po ceste chcel pozrieť túto rušnú ulicu. No. Tam Rolex, Louis Vuitton. Toto je ten obchodiak, pavilon, to pôjdeme pozrieť. Fontána, aká pekná. Ináč tu Kuala Lumpur pred týmito obchodnými domami často robia také akcie atraktívne pre ľudí, pre deti, aby sem tých kupcov nahnali. Áno, idem to natočiť pre Instagram, takže nezabudnite nás sledovať aj na Instagrame, aj na YouTube samozrejme. Odber dajte. Áno, dajte odber na YouTube, nič vás to nestojí, dole kliknite odoberať, nám to pomôže a takéto miesta vám ukážeme aj v ďalších videách. Grand Millennium, to si môžete pozrieť tiež na videjku z Abu Dhabi. Keď budete niekedy chodiť, že viacerí a na takýchto miestach, tak si dajte nejaký oporný bod alebo nejaké miesto, kde keď sa stratíte, že sa tam nájdete. Napríklad si poviete, že Dior, hej, pred Diorom, keby ste sa náhodou niekde stratili vnútri, vyjdete von, tu sa počkáte. Však oni aj vonku majú klímu. Všade. Proste na ulici je klíma len tak. Aha, už tu je. No, skutočne veľakrát sme zacítili klímu aj vonku na ulici. Fashion Avenue. Aj Prada, Gabbana. Do Gabbana Prada je tu čo? Parfémy tam máš. Armani, Dior, Valentino. Pandora. Chlapi čakajú vonku. Ja sa si tiež počkám vonku. Ten Chanel 3 náplne, vlastne 20 ml, ktoré používa Sašenka, boli v prepočte za 102 €. No a u nás to je okolo 120, 130, čiže je to nižšia cena. Je to tu, tak by som povedal, že 20% lacnejšie, čo sa týka elektroniky a vecí. Ale veď v podstate všetko je tu lacnejšie, aj tie značky, no ale tie značky si musia proste udržať cenu, on ti to nepredá za 60. Samozrejme, tie značky si budú držať cenu. Skôr tak výrazne zlacnené je teda jedlo a ubytovanie a doprava. Ale takéto, akože idem si nakúpiť, čakajte lacnejšie, ale nie o moc. Ale aj tak prejdeš to celkom rýchlo, no. Ten Dubaj mal bolo horšie, tam sa môže celý deň tárať a... Musím tisíc oných Korejcov obchádzať. To stoja, dobre. No, ten naľavo, Platinum hotel, tam niektorí blogeri naši slovenskí aj zahraniční dosť často boli hore na bazéne. Ale to vedľa, to je Face, to je náš hotel,
z neho bude krajší výhľad aj na Petronasky a na celé mesto. Ten náš bol postavený minulý rok, 2024, teda otvorený, hej. A rozdiel medzi nimi je nejakých 10 eur, keď som ja kupoval. Takže keď sa budete chcieť ubytovať, tak určite do Fejsu. Není to také drahé, aj ten bazén je tam krajší a je to také novšie. No uvidíme izbu, ako bude, ale myslím si, že lepšie ako Platinum. Ale vravím, každý natáčal, každý na YouTube dáva to Platinum, lebo tento bol len minulý rok postavený. Tak ideme tam. Pekné hala. Sme vo výťahu, ideme na 30. poschodie. Ako rýchlo to ide, že moje uši. No, Čo zatiaľ hovoríš na ten hotel? môže byť luxusný. No proste pre nás, čo ti poviem. No, prvá noc tej indickej štvrti to bol tiež zážitok, ako treba si to skúsiť. Tak akože tu sa to riadne leskne. No ale to je rok starý hotel toto. V podstate v najväčšej turistickej oblasti Kuala Lumpuru. Aha, tu som zazvonil, dobre. No. Kuchynka. Ty pána. Tak ako už som bol v kadejakých hoteloch, aj Abu Dhabi, aj Dubaji, ale tak to sa nechytá. A ten výhľad. Tadada. Z bazéna budú dvojičky vidno, no. Z to vidíme televíznu väžu a Merdeku. Tento koberec je strašne mäkký. No, taký mekučký. Aj by som sa rovno pred ním vyzul, že nechodil to obuty. Telefón, ceruska, papiery. Kostel. Ako vošli sme hneď a klíma, hneď je tu chladno. Celka pekná veľká. Dobre, pozrieme si ešte čo. Chodnička. A neviem, či to idem otvárať tieto zásuvky, asi nie. A tu máš aj oné Alpy. Alpskú krajinu. Trezor. Župán. Papučky. Váha. Môžeš sa odvážiť. Wow, konečne. Už rok som sa nevážil. Žehlička. A kúpelka. No, dobré. To čo je? Mohli by pravotrieť ako známe. No dobré. Môže byť. Púzdro na ovládač. Púzdro. Ovládač vyčistený, parádne tu aj programy. Programy napísané. HBO, pozri, BBC. Slovenské ani maďarské nie sú, takže škoda. Dobré. Svetlá v nočnom stoliku, teda vypínače. A konečne už zásuvka aj, že tam aj nemusíš dávať redukciu a ovládanie na... Ďakujem, že mi stojíš zábera. Ale nie. No dobré. The Face. Ideme sa pozrieť ešte do kúpelky, čo tu máme. Sprche takto. Uteráky. Šampón, sprchový gel. Mydlo. Fén. Máme krásne. Aha, aj žiletka na holenie. Odličovacie potreby, špilky do uší. Tu máš čiapku na hlavu, keď sa budeš sprchovať. Kefka s pastou. Ďalšia kefka s pastou. Výborne, super. Ale išli sme najskôr senka do fitka pozrieť, ako to vyzerá. Výhľad parádny. No. Wow. Aha, dvojčky.
No, pekné nové stroje. To obraz. Zrejme ešte na túto stranu. Live Fitness. To je Platinum. Hotel, tam bazén. Dobre, dostali sme 2 uteráky. A čo to tu natočíme. Bazén je tam. Jeden väčší, jeden menší detský. To je Platinum. No dobre, našli sme si miesto fajné a myslím si, že tento rohový bazén z Face je oveľa lepšie ako z Platinum, lebo proste je to aj výhľad na dvojičky a v podstate na dve strany centra a z Platinu vidno len tú južnejšiu časť, takže je to tu super, no. Petronasty, to je Sheraton pod nami niekde na tej druhej strane. Televízna väža, tam pôjdeme zajtra, za ňou Merdeka, čo je druhá najvyššia budova sveta. A toto je náš hotel. Poďte, akorát som do záberu vliezol, nevadí. Takto rohový bazénik. Čau, mamka. Ideme sa prejsť do mesta na večeru a naskytol sa nám takýto parádny pohľad. Tuto už popri ceste na druhej strane vidíme nejaké reštaurácie, ale my chceme nejaké tie stánky nájsť. Taký krajší záber. Sú to stále najvyššie dvojičky na svete. Niekedy to boli aj najvyššie budovy. Už boli prekonané dávnejšie. No ideme, Durian Fest 2025. Cítiť to už z diaľky, na druhej strane križovatky sme to cítili, takže masaker toto cípalo. No, ale tu budú rôzne produkty. 30 ringgitov. Po papajú, pekne. Ideme si to aj my dať asi. No dobre, ideme to vyskúšať, že čo to povie. Ja idem ďalej od toho. Fuj. Dobrá vôňa. Ty kokso. Fuj, čistá vajcovka. Ale preto je. Rukavicu, aby mu do konca života ruky nesmrdeli. Ako nie je to zlé, ale asi si to už nekúpim. Ja to ani neochutnám. No, vieš. Prinúď ma. Mne sa hovorí, že buď to milujete, alebo nenávidíte, ale ja nemám ani to, ani to. Takže dá sa to zjesť, ale že by som to miloval, nie, a že by som to nenávidel, tiež nie. Tak uvidíme, aké to bude mať dôsledky. Dáme zajtra vedieť. No pomôžem mi s tým. Ani nie. A toto stálo 35 ringgitov. No, dobré. Čaute. Sašenka ochutnala tiež. Dobre, nie? Čo je? Čo sa deje? Ja sa zríham, fuj. Nie. Fuj, cipanata, toto je jaký hús. Však to chutí, ja neviem, to si tak predstavujem týždňové ponožky, čo si v baganžach nosil. Ty kokso. No čo teraz? Fuj, ja musím dať čo zjesť. Ja ani žuvačku nemám. To si kúsoček dala. Ty kokso. Jak ti to môže chutiť? Tak normálne. Ako chuťovo to nie je zlé, no. Fuj, mne trpnú ústa, možno zomrem. Aha, Chanel. Fuj. Si chcete spraviť dobré fotky, tak je tuto pred prechodom tiež dobrý spot. Bo tam asi nebude miesto, no uvidíme. A tu sa dajú robiť dobré fotky.
sa tu fotí vo veľkom. Sa ani prejsť nedá normálne. Ideme tam. Pozdravujeme od najkrajších dvojčiek na svete. No, ona myslela na nás, že sme najkrajšie dvojčky asi. To samozrejme a druhé potom sú tieto za nami. Tieto. Tu je manželský pár. Tu je manžel, pani manželka. Na základe čoho si na to prišiel? Lebo To tam má dierku. tento manžel je tak potichu a táto pani manželka stále rozpráva. Aha. No dobre, ideme dať fotku. Už sme sa pofotili, ale je tu hrúza ľudí, ak je veľmi ťažké sa nastaviť a za chvíľku vám niekto behne do záberu. Tak, ale pekný parčík. Petronasky. Tu sú nejaké fontánky tiež. Sú to aj takí chlapci, ktorí sa ponúknú, aby vás odfotili. A samozrejme aj bezpečnosť musí byť. Čo hovoríš? Je tu klíma zapnutá, zase cítim. Sme vonku, je tu klíma zapnutá. Ako je to možné? Ale dobre, lebo už som sa potil. Ale paráda, veľmi pekné to tu je, asi najkrajšie, čo som zažila. A teraz sa ideme pozrieť dnu, lebo nás už dokúsali suňogy. Takže ideme dnu. Suňogy pre tých, čo by nerozumeli, tak sú komáre. A to je po východňarsky. Nie, to je po maďarsky. Aha, tak pardon. Čo, tak ale to je zima. Na klavíri hra. Ideme ho pozrieť, hej. Formula. Pekne hra. Akorát skončil hrať. A zahraš aj ty niečo? Hej, 70 keď mala, to tu isto všetci poznajú. Surya KLCC, obchodný dom. Tam je Chanel obchod, ideme voňavku opýtať sa. Samozrejme, ideme Chanel kúpnuť. Prejdete cez obchodné centrum a na druhej strane fontána. A proste niečo podobné ako v Dubaji, Dubai Mall. To si môžete videjko tiež pozrieť. Vám dám odkaz. Hrajúca je iba v Dubaji a v Košicoch. Áno. Tak ak chcete vidieť hrajúcu, tak choďte do Košic. To máte bližšie, nemusíte toľko letieť. Boli sme sa v takejto reštaurácii najesť. Dali sme si kurácie stehna, také pikantné s ryžou. Ja som si dal takú zeleninku k tomu. Je to také masové, taká jedáleň, ale môžete si vybrať, čo chcete. Na tanier aj rybacie veci, aj z rôznych kultúr. Že nie je to len malajské, ale aj arabské, napríklad indické. Je taký výber veľký. Na dokopy sme platili 2 taniere, plné taniere. Dokopy sme platili 7,50. Paráda. Ale to, že tam je... No, nevadí. Počkáme. Ale to, že tam je veľa ľudí, znamená, že je to dobrá reštaurácia, nie? Chutné to Alebo bolo. jediná v okolí, jedno z toho. Ale chutné to bolo, no, parádne. To by to bolo, keby Sašenka kokosy nedala, že? Áno. Kedy si mala naposledy kokos? Na Mauriciu. Na Mauriciu, áno. Dobrý je? Dali nám 2 slámky, tak ochutnám aj ja. Tu sme akorát pod hotelom našim. A dá sa nám tu pekne kokos kúpiť. Za 2 eurička. Môže byť. Môže byť aj. No čo? A taký veľa je toho tam plný. To je z tých väčších. Na dnes je to všetko. Sledujte nás, aby ste s nami mohli cestovať po Malajzii a vidíme sa na budúce. Tak, dajte like a odber a uvidíte viac videí z takéhoto fejkového Dubaju. Čaute. Čaute.
Dobre, donesli nám takéto pochutinky. Tak 276 metrov sa nachádzame, je tu výhľad v podstate na celé mesto. Ovocie má namáčané do čokolády, no. A ty kokos, aká masa ľudí pred nami, to keby si videla. Lebo mi sama pýtala masáž. Sa teba pýtala. Hej, a tuto máme masérky. Či Aj ex. tu máme maxérky.